Blíži sa koniec týždňa, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Dnes skoro ráno na Ukrajine pokračovali ruské raketové útoky na Kyjev a ďalšie časti krajiny, informovali ukrajinské úrady. Ukrajinská armáda tvrdí, že bojuje na predmestí Kyjeva, kam postupuje veľké množstvo ruských obrnených vozidiel. Ruská strana odmieta tvrdenia, že napadli Ukrajinu raketami a ohlasujú uvedenie sankcií západným krajinám. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyzval na rozhovory Vladimíra Putina, ktorý počas hovoru so svojím čínskym kolegom Xi Jinpingom povedal, že Rusko je ochotné rokovať na vysokej úrovni s Ukrajinou. V Belehrade sa dnes od 16. hodiny koná schôdza Rady pre národnú bezpečnosť, po ktorej sa okolo 18. hodiny a 15. minúty občanom prihovorí prezident Aleksandr Vučić. Bude tlmočiť verejnosti stanoviska našej krajiny k ukrajinskej kríze. O ukrajinskej situácii mal prezident rozhovory s veľvyslancami Quinty a šéfom delegácie Európskej únie v našej krajine. Tiež mal konzultácie s početnými šéfmi vlád a štátov, aby mohol najlepšie rozhodnúť v súlade s národnými záujmami. V Novopazovskom bloku 9 prebiehajú práce na výstavbe atmosférickej kanalizácie na ulici Vojvodianska a Božka Buche a potom sa bude pokračovať aj na ulici Slobodana Jovanoviča. Tí, ktorí tu žijú alebo prechádzajú ulicami často, vedia o probléme zadržania vody, ktorá nastáva po daždi a dúfajú, že po skončení prác sa situácia zlepší. Týmito prácami sa opravuje to, čo bolo potrebné spraviť pred niekoľkými desiatkami rokov, keď sa ulice budovali. Na riešenie tohto dlhodobého problému obec Stará Pazovka vyčlenila značné finančné prostriedky, povedal predseda obce Đorđe Radinović. Dodal, že obec sa nachádza v projekte s názvom Zdravé Srbsko a koncom roka sa okrem iného plánuje začať s prácami na výstavbe kanalizácie v Starej a Novej Pazove a v Starých a Nových Bánovciach. Z policajnej stanice Stará Pazova apelujú na všetkých občanov, aby neprechádzali cez železničnú trať, najmä nie na tých miestach v Starej Pazove, kde nie je vybudovaný riadny prechod. Novo vybudovaný prechod na železničnej stanici je funkčný a občania ho môžu používať, ale apel polícia vydáva preto, lebo je zaznamenaný veľký počet ľudí, ktorí cez koľajnice prejdú či prebehnú na nepovolených miestach a stále denne prebieha testovanie rýchlych vlakov s rýchlosťou 200 km za hodinu, čo bude trvať ešte 2 týždne. Prechádzaním cez koľajnice mimo vybudovaného prechodu sa tak občania vystavujú vysokému riziku nebezpečenstva a môžu byť pokutovaní, pretože porušujú zákon. Situácia v staropazovskej obci ohľadom koronavírusu sa stabilizuje. Včera bolo v COVID-ambulancii testovaných 59 pacientov, z nich 19 mali pozitívne výsledky. Dnes počet novo nakazených je už len jednociferný. Zo 40 testovaných bolo pozitívnych len 9 ľudí. Znižuje sa počet prvých vyšetrení, dnes 50, a zvyšuje sa počet kontrolných prehliadok, dnes 76. 5 pacientov bolo poslaných na hospitalizáciu. COVID-ambulancia kvôli nižšiemu počtu pacientov bude pracovať v zmenenom režime, zníži sa počet lekárov a otvorené bude počas pracovných dní od 7. do 20. v sobotu od 7. do 13.30 a v nedeľu od 7. do 13. Pšenicou bolo v minulej jeseni na staropazovských poliach obsiatých 5800 hektárov, z toho 2300 patrí poľnohospodárskym podnikom a družstvám a v individuálnom úseku je to 3500 hektárov. S ohľadom na relatívne jemnú zimu, ozimné siatiny sa nachádzajú v dobrom stave a koniec februára je optimálnou chvíľou na prvé prihnojovanie. Staropazovskí roľníci už v 95% prípadov túto prácu aj ukončili, no nebolo to ľahké kvôli drastickému zdraženiu minerálnych hnojív až o 300% oproti vlaňajšku. Bez hnojív však nemožno očakávať dobrú úrodu. Pre správne množstvo hnojiva najlepšie je vykonať vzorkovanie pôdy, čo prispieva k racionálnemu a efektívnemu používaniu potrebných výživných látok pre rastlinu a znamená to aj šetrenie financiami, hovorí agronóm Vladimír Muževič. Priemerne pšenica potrebuje od 60 do 110 kg čistého hnojiva v jarnom období. Všeobecne žito je v dobrom stave. Povrchová vrstva pôdy sa pomaly zohrieva a začínajú sa prípravy pre jarnú sejbu. Pozývame vás na verejnú hodinu žiakov hudobnej školy Ľubinka Laziča, ktorá sa bude konať v nedeľu 27. februára o 18. hodine v predsále divadla v Starej Pazove a žiaci sa prítomným predvedú hrou na hudobné nástroje, a to klavír, husle, flauta, kontrabas či gitara. Vstup je voľný.
Napriek častým apelom aj naďalej je drasticky málo dobrovoľných darcov krvi a zásoby krvi sú znížené, najmä čo sa týka krvnej skupiny 0 a B. Mnohí pacienti čakajú na operácie len kvôli tomu, že lekárom chýbajú zásoby krvi. Preto sa vyzývajú všetci dospelí zdraví občania, aby pomohli a prišli krv darovať. V Staropazovskej obci tak môžete urobiť zajtra 26. februára od 8. do 13. hodiny. Akcia sa bude konať v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. V poslednom zápase regulárnej časti sezóny Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa v nedeľu o 18. hodine stretnú na svojom teréne so súperkami z Červenej hviezdy z Belehradu. Pôjde o napínavý súboj, lebo obidva týmy sú na vrchole tabuľky a ak by zvíťazili naše hráčky jednoty, zabezpečí im to stabilné prvé miesto. Zápas sa bude vysielať aj v priamom prenose na RTS a Sriemčanky pozývajú všetkých fanúšikov, aby ich prišli podporiť. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v rámci 24. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska odohrajú zápas ako hostia v Leskovci, kde si zahrajú s družstvom Zdravle. Leskovčania sa momentálne nachádzajú na 8. mieste v tabuľke, Dunaj je 13. Zápas sa bude hrať v sobotu o 16:30. Meteorológovia na sobotu predpovedajú polooblačné počasie. Mierny vietor zafúka prevažne zo severu a na teplomery budú hodnoty v rozpeti od 3 do 8 stupňov. O deň neskôr oblačno s možným slabým dažďom. Teploty v širšom rozmedzi od minus 2 do 9 a o niečo silnejší vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ako bodka meninoví oslávenci dnes oslavuje Viktor, zajtra Alexander, Saša a v nedeľu Drahotína, Drahuša. Piatkové správy končia, prihlásime sa opäť po víkende. Majte sa pekne.